Kamera beží. Počkaj, kamera beží. Tak záber som chcel. Máš to zapnito? Poď zapnito, nech tam ten súbor. Poď. Táto akcia je súčasťou celoslovenského dňa zelených škôl, ktorý organizujeme v programe Zelená škola každoročne. Pri príležitosti tejto akcie, ktorej sa na celom Slovensku zúčastní cez 14 000 účastníkov z 85 škôl, sme vytvorili taký happening v galérii Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý vlastne celú túto akciu otvárame. Súčasťou tejto akcie, ktorej sme dali krycie meno Zelené školy na hrad, je 6 škôl z nášho programu, ktoré propagujú aktivity, ktoré môžeme robiť každodenne práve v tom životnom prostredí a nie len práve na Deň Zeme. Súčasťou je aj výstava škôl zapojených do celého Slovenska, na celom Slovensku do programu Zelená škola a zároveň máme aj 6 stanovíšť, ktorými si školy môžu prejsť. Výborné, stopni to.